Przywędrowała ta wystawa do nas z Czech, z miejscowości Witkow. Jest to może niewielka miejscowość, ale bardzo urocza w regionie morawsko-śląskim w Czechach. Jest to niedaleko, godzina jazdy od granicy Polski. Galeria nazywa się Suteren, co po polsku znaczy piwnica, i znajduje się w budynku poindustrialnym po byłej fabryce tkackiej, gdzie produkowane były jeszcze do czasów nastania aksamitnej rewolucji w Czechach, a w zasadzie w Czechosłowacji w 1990 roku były produkowane wyroby z juki. Sam budynek jest, można powiedzieć, takim pokrewnym budynkiem do Centrum Kultury Browar B, bo powstał również w XIX wieku i o ile tutaj ten browar zaczął powstawać w 1840 do 1885 roku, to tamten budynek i zabudowania byłej fabryki tkackiej powstawały w latach 1861 do 1863 i są zabytkowe, wyremontowane właśnie dzięki działaniom Tomasza. Właśnie teraz najważniejsze parę słów o właścicielu tej kolekcji. Tomasz, no w zasadzie Słowak, ale mieszkający... ale już ten, który zapuścił korzenie w Czechach, mieszka w pięknej miejscowości Odry. Nazwa nie jest przypadkowa, bo biją tam właśnie źródła Odry. Miejscowość bardzo urocza, położona w bliskości właśnie Witkowa, w której znajduje się Galeria Suteren, z której te prace przyjechały. Prace te to jest zbiór i poplon wystaw, które właśnie Tomasz otwiera w swojej galerii. Do tej pory zorganizował od roku 2011, kiedy ta galeria zaczęła powstawać i funkcjonować, zorganizował 38 wystaw. Gościł bardzo wielu artystów. Co najważniejsze, jest to galeria może regionalna, nie za duża, ale można śmiało powiedzieć, że jest to galeria międzynarodowa. Dlatego, że prace, które tutaj są zaprezentowane, to są prace artystów, którzy zamieszkują Słowację, Czechy, Ukrainę i Polskę. Prace, jak można się zorientować, bardzo różnorodne. Tomasz ceni sobie właśnie to, żeby nie powtarzać w kółko, żeby to była grafika, żeby to było malarstwo, ale przeplata właśnie wszystkie możliwe dziedziny, jakimi para się człowiek, a więc właśnie wspomniane malarstwo, wspomniana grafika, ale nie tylko, bo również szkło, rzeźba w brązie, rzeźba w drewnie, ceramika, również twórczość ludowa, a także takie typowe rzemiosło. I to, co tutaj prezentujemy, najlepiej o tym wszystkim wspomina katalog. Tutaj jest pełen zakres prac. Do nas przyjechały tylko wybrane, ale właśnie podpisane nazwiskami i właśnie reprezentujące różne dziedziny artystyczne. Cenię bardzo Tomasza i jego zdanie o pracy w kulturze, na niebie właśnie, no w ogóle Tomasz to jest nie dość, że patriota, to muszę Państwu powiedzieć, że goszcząc u niego w galerii zauważyłem portret Wacława Hawla. Jest regionalistą, jest przedsiębiorcą, no i właśnie właścicielem galerii i animatorem, można powiedzieć, kultury w swoim regionie. I to, co właśnie cenię u niego, to chociażby, że w naszych rozmowach powiedział mi takie zdanie, że nieważne, czy się jest pracownikiem Luwru, czy organizuje się wystawę w Centrum Kultury Browar B we Włocławku, czy prowadzi się galerię i tworzy zbiór prac w Witkowie w Czechach, ważne jest, żeby włożyć w to całe serce, bo to przyczynia się w budowaniu kultury i tworzeniu ogólnego dobra.
I to zdanie, myślę, utkwi mi w pamięci, bo to jest taka kwintesencja tych działań. Zanim oddam głos właścicielowi kolekcji, to powiem, że wystawa będzie tutaj czynna do 17 sierpnia, że dzisiaj dostępne są katalogi w 3 językach, można powiedzieć, bo Tomasz Mikulik przywiózł ze sobą zestaw czesko-angielski, natomiast my jeszcze jako Centrum Kultury Browar B wydaliśmy w języku polskim też katalog, który jest dostępny. Ponadto jeszcze z dodatkowych atrakcji to w ramach poczęstunku od Tomasza dla Państwa prawdziwe czeskie wino do spróbowania za chwilę, oprócz delektowania się sztuką. A teraz parę zdań prosiłbym właśnie właściciela kolekcji, mojemu przyjacielowi Tomaszowi Mikulikowi oddaję mikrofon. To je zajímavé, že v okamihu, keď povedal všetko už, tak mi dáva slovo. Jako. To je... Ja už nemám čo moc povedať. Nie. Niekoľko takých mojich osobných iba úvah. Ja som veľmi rád, že môžem zrovna vo vašom krásnom kultúrnom stánku, pretože ja ho považujem za nádherný, Brovary B, previesť výstavu tej svojej zbierky, ktorá vznikla za cirka 12 rokov výstavnej a zberateľskej činnosti. Nie je tu nikto z vedenia Brovary B, ale samozrejme tá vďaka patrí im, že mi to umožnili a Janoš im to tlmočí, ako potom povie im, že som im poďakoval. Ale špeciálne osobné poďakovanie, i keď on sa tomu strašne bráni, patrí Janušovi. Bez jeho pomoci a jeho angažovanosti v celej tej záležitosti by som to nikdy nebol schopný zorganizovať. Ne žiadna skromnosť. Je to tak. Bez jeho pomoci by táto výstava jednoducho nebola. A keby nás nebola Goša nakrmila, tak sa nedorazíme, pretože by sme hľady niekde putovali po Voclavku a hľadali nejakú reštauráciu. Takže vďaka jej, ako dali nám azyl, môžeme u nich prenocovať 2 razy, výborné. Ja som počúval, čo Janoš hovorí, všetkomu som samozrejme rozumel. On mi vybral všetky moje témata. Nie, zostawiłem jeszcze najważniejsze, czyli to, na co mamy zwrócić uwagę w ramach tej kolekcji. Powiedz o chociaż 2, to co opowiadałeś mi wcześniej, o 2 chociaż autorach, którzy już może właśnie już tych nieżyjących, może tych, którzy są najsławniejsi w Czechach. Na co warto zwrócić uwagę wśród tej kolekcji? Dobre, rozumiem. Ja som nerobil pri vystavovaní alebo pri výbere umelcov pre výstavy žiadne rozdiely. Bolo mi jedno, či je to regionálny, amatérský, profesionálny, svetoznámy. Proste dal som priestor úplne všetkým a samozrejme vystavovali tam i svetoznámi umelci. Napríklad to sklo, ktoré je tu vidieť, je z dielne profesora Božka Šípka. Božek Šípek v podstate bol holandským občanom, pretože prijal holandské občianstvo a emigroval, ale potom pri prvých 2 mandátoch Václava Havla pôsobil spolu s ním na hrade ako hradný architekt, lebo on bol povolaním architekt, on nebol sklár. Ten dizajn toho skla to bol vedľajší produkt jeho činnosti, nič menej ten ho v Česku najviac preslávil. Paradoxne, má stavby od Japonska až po Ameriku, všade sú jeho stavby podľa jeho architektonických návrhov, ale v Česku nestojí žiadna jeho stavba. Myslím verejná budova nejaká, alebo tak niečo podobné, jak Brovary B. Postavil pár súkromných víl iba pre nejakých tých bohatých Čechov, ktorí si chceli naprojektovať dom od neho. A bohužiaľ nám v roku 2014 zomrel. Zomrel ešte uprostred tvorčieho života. Mohol tu s nami ešte pobyť, pretože
to bola hlava plná invencie, kreativity ako a jeho veľká škoda. Ale škoda je každého samozrejme. Druhý, na ktorého by som upozornil, je zastúpený 4 obrazmi na tej čelnej scéne vzadu. Je to maliar, síce český, ale ukrajinského pôvodu, Michail Ščigol. Michail nám nečakané pred 2 rokmi zomrel, pretože bol hyperaktívny a v čase, keď bolo v Česku 37 a 38 stupňov Celzia, on musel ísť lámať kamene na nejakú plastiku, ktorú chcel malú v hlave, že ju vytvorí a v tom kamenolome, proste v tom slnku, v tom dostal už, proste padol na zem mŕtvý s infarktom. Bol to vynikajúci človek, bol to vynikajúci priateľ a vynikajúci znalec umenia ako takého. To bola proste chodiaca encyklopédia znalostí o modernom umení nielen v Európe, ale aj v celom svete. Strašne si ho cením a mal som ho strašne rád. Ja myslím, že i on mal rád nás. Vždycky mi poplacoval moju ženu, ale to je dobre, to je v poriadku, hodne to sedelo. A je mi strašne ľúto, že nám proste pred tými 2 rokmi odišiel. Mohol by som takto pokračovať vo výčte, pretože ku každému tomu obrazu, ku každému dielu, ktoré tu je, poznám príbeh. Nikdy som nevystavoval bez nejakej prípravy. To znamená, navštívil som toho umelca v jeho ateliéru, v jeho dome, hovoril som s ním, on mi povedal k tým obrazom svoje nejaké námety alebo príbehy, ktoré vlastne stvárnil. A tak viem ku každému tomu dielu povedať niečo málo. A to, čo si cením hodne, že sa mi podarilo vystaviť 4 poľských umelcov. Začalo to Andrejom Frončakom, ktorého pravdepodobne tu miestni všetci poznajú ako. Potom to bola Lídia Domagala zo Želenej Gury. Potom to bol Januš Bisaga, čo asi poznáte, si myslím. A na záver to bola Anička Schumacher zo Zakopaného. Takže zatiaľ mám 4 zárezy v Poľsku, ale určite to nekončí. Tento príbeh nekončí. Takže všetci 4 sú tu zastúpení na tejto výstave a možno ešte jedno meno by som spomenul, pretože to je vzácna osoba, ktorá dnes už má 86 alebo 7 rokov, neviem to úplne presne. Volá sa Elžbieta Groseová. Je poľského pôvodu, narodila sa pred vojnou, sa narodila vo Varšave a bohužiaľ bola nútená celé svoje detstvo prežiť vo varšavskom getu. Podstatná časť jej rodiny proste túto dobu neprežila a ona potom s otcom nemohli tam žiť ďalej, ako proste ich rodina bola vyvraždená, tak odišli a začali žiť v Česku od 47. roku. A ona s tým svojím umením precestovala prakticky celý svet a všade sú jej sochy, jej plastiky, i v budove OSN v New Yorku, ako od nej je tam ten strom, najväčší artefakt, ktorý tu je, a obraz, ktorý tam je za tým, scenéria, nese si ten ťažký osud v sebe a i keď ho nechce priznať, nepriznáva ho, pretože navonok pôsobí optimisticky a veselo a tak jej dielo prezrádza, že to, čo zažila, stále nosí v sebe, v srdci a dáva to do tých svojich diel. Ja vás nechcem vyčerpať rečami, pretože ja rečním rád, ale viem, že chcete sa troška dostať aj k tomu dielu. Budem tu, pokiaľ kdokoľvek z vás sa bude chcieť na čokoľvek spýtať, tak prídem a vysvetlím alebo poviem o tom obraze to, čo viem. A len by som si dovolil, keď máte tie katalógy, to, čo je na zadnej strane, je to, ako vyzerala tá budova, ktorú som kúpil a v ktorej je galéria v roku 1863. Tak to vypadalo. Samozrejme, nebol som schopný to zrekonštruovať do tejto podoby,
pretože už za desiatky a desiatky rokov predo mnou tá budova bola proste zvonku bola zničená, ako bola povolená o to nádherné, čo na nej bolo, ale takto vyzerala, ako. Tak aspoň pamiatku na to mám. Ďakujem vám za trpezlivosť, že ste ma vypočuli. Ďakujem vám za to, že ste prišli, pretože si to nesmierne cením, ako. A ďalej by som už nehal hovoriť to dielo samotné, ako. Takže pozrite sa na to, pokiaľ budete čokoľvek chcieť vedieť, prídem, poviem. Choďte sa občerstviť, dajte si toho nášho dobrého vinka a ešte raz vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozornosť.